Ahojte! Veľkú pozornosť si aktuálne pýta Bitcoin, ktorý je najvyšší od maja 2022, ale samozrejme nemôžeme zabudnúť ani na globálne trhy, pretože tie prinašajú tiež rád zaujímavých informácií a obzvlášť nasledujúce dny budú zaujímavé, pretože prídu dôležité ekonomické reporty a kvartálne výsledky mnohých mimoriadne zaujímavých spoločností, obzvlášť z technologického sektora. Vítajte pri rubrike Trhy, dnes moje meno je Martin a opäť vám poviem, čo je nové. Tradične sa poďme pozrieť najprv na to, ako sa trhom darilo SMP 500 včera 0,17%, Dow klesol 0,58% a technologický názdak včera rástol, pohnali ho. Niektoré technologické tituly aj z radu spoločností, ktoré čoskoro oznámia svoje kvartálne výsledky práve tento týždeň, nazak teda v pluse 0,27%. Primarkit Aurus naznačuje, že dnes byť mohlo by mohlo byť na amerických trhoch o čosi lepšie, respektíve lepšia nálada. Uvidíme, či sa to potvrdí počas hlavných obchodných hodín a samozrejme to vplyvne aj tie kvartálne výsledky a samozrejme aj ďalšie ekonomické dáta, ktoré môžu už v priebehu času prísť. Pokiaľ je o európske trhy, tie dnes zatiaľ priebežne prevažne oslabujú, aj keď nie príliš výrazne. Stocks a DAX sú pod, uh, respektíve v tých červených číslach francúzsky ak veľmi mierne stúpa a FTSE, britský index, klesalo 0,4%, najvýraznejšie zatiaľ, ale tie pohyby nie sú až také výrazné. Pokiaľ ide o azijské trhy, tam čínske pevnické indexy dneska rásli, Hang Seng klesalo vyše 1%, Kospi a tiež v zelených číslach. Toľko na úvod, pokiaľ ide o výkonnosť indexov, poďme sa pozrieť, lebo včera rubrika trhy dnes nebola, pretože najdôležitejšie, že som zhrnul počas nedeľnejšieho live streamu, ešte raz zrekapitulovať, čo všetko nás tento týždeň čaká, pretože dá sa povedať, že až dnešným dňom začínajú tie najzaujímavejšie veci. Pokiaľ ide o ekonomické reporty, zmienim ich najprv. Dnes bude zverejnený index nákupných manažerov od S&P Global, či už ide o sektor výroby, alebo sektor služieb, ostro sledovaný report. Zajtra príde prejav Jeromeho Pavela, čiže šéfa Americkej centrálnej banky. Ten minulý týždeň vylúčil úplne ďalšiu možnosť zvyšovania rokových sadzieb, aj keď trhy s tým v tomto roku príliš nepočítajú, bude zaujímavé, čo povie v stredu. Vo štvrtok príde rozhodnutie Európskej centrálnej banky, pokiaľ ide o úrokové sadzby a taktiež tradičné data o, o prvých žiadostiach o podporu nezamestnanosti v Spojených štátoch amerických. Tiež prídu data o medzikvartálnom raste americkej ekonomiky, čiže HDP, to si určite vypýta veľkú pozornosť, a tiež data o predaji trvanlivých tovarov, taktiež štvrtok. Štvrtok bude teda nabitý, pokiaľ ide o ekonomické reporty, ale ten najdôležitejší ekonomický report tohto týždňa príde až v piatok. Data o inflácii v USA na základe E, indexu, ktorý je dôležitejší pre Americkú centrálnu banku, čiže pre Fed, než mediálne známejší index spotrebiteľských cien, čiže o, v piatok sa dozvieme veľmi dôležité čísla týkajúce sa inflácie, môžu ovplyvniť aj ďalšie rozhodnutie Americkej centrálnej banky, či už ide o prelom mesiacov, kedy bude predposledné FOMC v tomto roku, alebo pokiaľ ide o 13. december posledné FOMC v roku 2023. No a v piatok okrem toho príde aj report o spotrebiteľskom sentimente od Michigan University, je to taktiež ostrosledovaný report. Takže rozhodne tento týždeň preniesie množstvo dôležitých ekonomických údajov, no a k tomu ešte kvartálne výsledky verejne obchodovaných firiem v Spojených štátoch amerických. Poďme sa pozrieť, čo všetko sa tento týždeň dozvieme, ako sa darilo firmám dnes pred začiatkom obchodovania, čiže už o pár hodín Coca-Cola, Verizon alebo Spotify, po uzatvorení hlavných obchodných hodín Microsoft, Alphabet, Snap či Visa, zajtra pred začiatkom obchodovania napríklad Boeing, po uzatvorení hlavných obchodných hodín Meta, čiže to je spoločnosť, ktorá si za Facebookom, Instagramom a tak ďalej, a taktiež IBM, vo štvrtok pred začiatkom obchodovania napríklad UPS, a po uzatvorení hlavných obchodných hodín rozhodne najväčší fokus najmä na Amazon, ale zverejní svoje výsledky aj Intel či Ford. No a v piatok pred začiatkom obchodovania ešte Exxon Mobile a Chevron, čiže naozaj nabité. Kvartálne výsledky v tomto týždni oznámia až 30%, z indie, 30 firiem z indexu S&P 500. No a pokiaľ ide o tie, ktoré už svoje kvartálne výsledky oznámili, 17% ich už oznámilo a 3 štvrtiny z tých, ktoré oznámili svoje kvartálne výsledky, oznámili lepšie čísla, pokiaľ ide o zísla, Niež než sa očakávalo. Inak dneska budú zverejnené, pokiaľ ide o dnešný deň, práve tie dáta týkajúce sa indexu nákupných manažerov. Um, k akciovým vému trhu sa vyjadril pre CNBC napríklad uh, Terry Sandvin, hlavný stratek US Bank Asset Management, ktorý povedal, že na obzore sa čertajú vyhliadky pre recesiu, nie príliš optimistické vyjadrenie a povedal, že americké akcie majú tendenciu byť v ústupovom režime vzhľadom na pretrvávajúcu infláciu a vyššie a dlhšiu dobu vysoko rokové úrokové sadzby. Netreba zabúdať na to, že prvýkrát po vyše 16 rokoch výnosy na 10 ročných amerických štátnych dlhopisoch minulý týždeň prekonali úroveň 5%, čo samozrejme zvyšuje tú, in, tú nervozitu na globálnych trhoch a tiež na akciových trhoch. Takže ešte by som zmienil, že včera Spotify, Alphabet, Microsoft a Snap rásli Spotify o vyše 3%, a všetky tieto spoločnosti oznamujú kvartálne výsledky práve dnes. No a uh, ako som spomínal, rastol aj Amazon a Meta, tie oznámia svoje výsledky v prípade Mety v stredu, Amazon vo štvrtok, čiže bude to zaujímavé. Ja som sa na kvartálne výsledky týchto štyroch technologických gigantov, čiže Microsoft, Alphabet, Meta a Amazon pýtala aj hlavného analytika, uh, opäť som povedal hlavného, nie je to hlavný analytik, ale je to špecialista na akciové trhy Tomáš Vranka a on mi opäť e, veľmi ochotne odpovedal na moje otázky, čo vlastne očakával od týchto technologických gigantov. Ja som si tu zvýraznil len tie najdôležitejšie pasáže, ale celý rozhovor nájdete na webe ftnews.sk. Takže pokiaľ ide o Microsoft, ten zverení výsledky už dnes po uzatvorení hlavných obchodných hodín, upozornil, že Microsoft ťažila aj z vlny děania okolo umelej inteligencie a hype okolo AI, upozornil však, že speňažiť služby na tomto základe, čiže... Tie služby spojené s umelou inteligenciou. Nie je také jednoduché, ako sa môže zdať. Umelá inteligencia totiž potrebuje vysoký výpočtový výkon, ktorý stojí nemalé peniaze. Pokiaľ o Microsoft zmienil kancelárske balíky a veci okolo nich tento segment. Uh, postupne podľa vránku pekne rastie a nejaké výrazné problémy neočakáva ani tentokrát od kvartálnych výsledkov Microsoftu v súvislosti s týmto segmentom. O, tiež poznamenal, že posledné kvartály predaj počítačov výrazne klesá, klesá aj predaj licencií u Windowsu. Z trhu ale prichádzajú signály, že by mohlo o, to najhoršie byť už za nami. Je teda veľmi zvedavý, čo oznámi v súvislosti s predajami licencií na Windows práve Microsoft, čiže tvorca tohto nesmierne dôležitého softveru. Toto ho zaujíma, pokiaľ Microsoft, pokiaľ ide o Alphabet, čiže spoločnosť, ktorá stojí aj za Google povedal, že inzerenti sa bali dávať peniaze na reklamu v predchádzajúcich kvartáloch čo bolo vidieť aj na číslach tejto spoločnosti minulý kvartál, ale tržby opäť už začali pekne rast a Branka predpokladá, že trend doživenia reklamy bude pokračovať aj tento štvrtý rok posledné kvartály sa začína Google dariť aj pokiaľ ide o ich cloud, takže očakáva aj dôležité data v súvislosti s tým, ako sa darí uh, alfabet v súvislosti s cloudom. No a ako som pravil ešte v stredu príde meta a vo štvrtok Amazon, pokiaľ ide o metu je zvedavý. Uh, najmä na cloud, ktorý tvorí celý zisk. Uh, pardon, hovoríme o Amazone. Uh, je zvedavý na Amazon, v prípade ktorého cloud tvorí uh, v podstate obrovskú časť zisku tejto spoločnosti Amazon. Uh, no pekne však rasí aj segment reklamy, ktorý začína byť už naozaj veľký a rovnakého bude podľa bránku zaujímavý sledovať, ako sa bude dariť Amazon pokiaľ, Amazonu, pokiaľ ide o segment predplatného. No a pokiaľ ide o tú metu, tá podľa Franku vstala vlastne po minulom roku z popola a verí, že by jej raz mohol pokračovať aj teraz. Akcionári dlho tlačili vedenie k tomu, aby osekala náklady a namiesto experimentov sa vrátila meta k tomu, čo je najlepšie, čiže zarábať na reklame tie veľké škrty, pokiaľ ide o personálne zmeny v, v mete, naozaj aj prišli. Okrem toho podľa vránku hra firme Dokarát oživenie reklamného trhu a to, že Meta chce začať využívať nástroje na baze umelej inteligencie na to, aby pomáhala inzerentom vytvárať relevantné reklamy, ale aj na iné veci. Takže ešte raz prečtete si celý rozhovor s Tomášom Vrankom na FT News, lebo ja som sa pokúsil stať vybrať len to uh, najzaujímavejšie, ale tak, aby som vás uh, citáciami Tomáša v ranku o, nezahodil nasledujúcich 10 minút. Poďme ešte v rýchlosti na azijské o, trhy. Dnes bol zverejnený index nákupných menežerov v Austrálii klesol na 47,3 bodu z 51,5. Všetko pod 50 bodmi je v zóne vlastne poklesu, kontrakcie čiže nie je príliš pozitívny o, signál z Austrálie. Klesal index nákupných manažerov aj vo výrobe, aj v službách. Vo výrobe na 6 mesačnom minime, v službách tuším, že na 10 mesačnom minime v Japonsku bol tiež zverejnený index nákupných manažerov, ale od Yub Yibun Bank, to je vlastne súkromný prieskum, tiež sa tam Japonsko prepadlo pod úroveň 50, kleslo na 49,9 bodu, uh, z 52,1 v septembri výrobné PMI kleslo uh, až na 47,6 bodu, čiže dosť hlboko, služby klesli na 51,1 sú teda ešte stále v tých zelených číslach, nazvime to proste v tej zóne, ktorá je rastová, ale došlo tiež k poklesu. No a v Južnej Koreji bol zverejnený index cien výrobcov, respektíve veľkoobchodných obchodných cien, ktoré stúpli medziročne o 1,3%, v auguste rastli o 1%. Tento index, teda veľkoobchodné ceny v Južnej Koreji rastli druhý mesiac v rade, predtým 12 mesiacov klesali. Toľko na dnes z globálnych trhov, dúfam, že ste sa dozvedeli opäť niečo nové. Od zajtrajška už pôjdeme aj k kvartálnym výsledkom práve tých spoločností, ktoré som zmienoval. Dnes večer Microsoft a Alphabet, takže zajtra sa dozviete, ako dopadli aj tieto spoločnosti. Sledujte FT News, sledujte, zaujalo ma YouTube kanál, díky za like, díky za odber.